Čau, děl, to jsem vaše Jankopánko a vítám vás u nášho prvého let's playa, co znamená takisto aj prvého videa a dneska si zahráme Minecraft let's play a to jsem hovoril a dneska si zahráme dokonca Skyblock a je to můj prvý Skyblock, ale koukal jsem už nějaké na YouTube, ale ten sa mi zdá být veru nějaký velký, to bývá nějaký pidi iba, fuha. Dva stromy, býva jeden. Šestka, peta, všetko sú to pripravené, fuha. Dobre, nevadí, hento si nezabereme, zabereme si, hento sa bude, fuha, jedlo tu je, dobre. Toto je už trochu vymakanejší skyblock, vidím. Dobre, tak začneme tým, že si vykraftíme drevo. Teraz si vykraftíme, čo ja viem, 16 stykov. Urobíme si najprv kromp. Troch si toho nakopeme. Tak. Čo ja viem, 16 si toho nakopeme. Máme prvé. Dobre, jedno sa nám spálilo. Pridružíme sa. Čo? Už sa nám dve spálili? Tak poďme do rohu k hlave. Tak. 3 máme. 4. Čo? Tady máme len... Je vlastně na to sa spálilo. Teraz budeme mať 5, hej. V pohode. Čo to sa mi len zdá? Alebo je to... Tam je ti... Oho. Tam je len takáto dierka. To je v pohode. Ale to by malo byť takéto dvojblokové. Tak, trošku si to upgradeneme. A môžeme ísť pokračovať. Aj tohle to spravilo? Nie. Dobre, tak to bude problém v tomto. Som trochu prechladnutý, no tak prepáčte aj za ten čudný hlas. No tak, pohni si. Aj to tak stabilují to. Dobre, nesiel som. Ale prečo by sme to nemohli spraviť aj takto? Tak, a na toto. Teraz čumte na toto, jak sa to podarí, budem rád. No, hurá. Vyskočilo to. Nepodarilo. Dobre, nevadí. Nope. Čudne, máme už aj crafting, aj všetko pripravené. Možno pre nejakých noobov, ktorí to nevedia, stiahol som si to. Už ani neviem cez čo. Cez tuto Skyblock 2 a má proste taká blbovinka. Ne, nechcem, sorry. Tak, môžeme ísť späť na mine a ideme ďalej kopať. Super, už len 5, už sa to blíži. 4, 3, 2, shit. 3, no tak. Pim. Oh. To ma jak posúva. 2! A poslané v finále 1! Bim, a to. Dobre. Ideme kraftiť. Čo si vykraftíme? No, tak vykraftiť si môžeme. Sticky už tuši máme, áno. Vykraftíme si samozrejme meč, sekerku, všetko si vykraftíme. Oh. Čo sa stalo? Ukáž, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Nie, päť. A máme raz, dva, tri, štyri. Viem, čo nám chýba. Bože. Takže chýba nám lopatka, tie si spravíme rovno dve, lebo tu pôjdeme rozkopať všetko. Prečo nie 3? Tak, to by sme mali. A môžeme to aj rozkopávať. Alebo najprv si zničíme tieto. Naše krásne. Alebo, no, dobre. Spravme to takto. Dve. Tak, a toto tu zasaďme rovno. Tak.
pekne zasadíme, krásna, dobre, super. A tam k vodičke si sadíme. Počkajte, prosím, chvíľku. No, tak som späť. A tužili sme, a nie, chceli sme ísť. To, tak sme si chceli zasadiť. Fúha. Dobre. No, toto mi je trochu problém. Tam mám dať preboha kaktus, nikde tu není púšť. Oh shit. Dobre, no tak kaktus vrátime. No tak poďme kopať. Môžeme začať tutok. Tu máme naše tri, ne, ktoré sme ísť ešte po drevo. Tu v Skyblocku je sekerka dosť aj všetko vzácne, lebo diamanty tu nie sú vôbec pomaly. Nejak by to bol taký Skyblock, že tu máte čestku alebo proste taký Skyblock, rozumiete? No, to som dokadil tak rýchlo, tak musím ho vrátiť. Fúha. To bolo tesné. Najprv musíme dať, aby nám tam proste nespadol ten oný. Tento, aby som tento ostrovček chcel zväčšovať. Oh. Ah, dobre, no tak starajme takto na dva. Tento ostrovček náš by som si, tento náš ostrovček by som si chcel zväčšovať. A na takú úroveň, aby bol čo najväčší. A teda som, dobre, to je jedno. Budeme mať lietajúce stromčeky. Na takú úroveň proste, aby bol čo najväčší. A budeme robiť veľa tých let's playov. Na tento Skyblock to budeme natáčať často. Škoda, že tu asi nebude nikde posteľ, pretože na niektorých Skyblockoch je to tak, že už sa nespavnite späť tutok. Pozor, to nie sú Skywarsy, pre niektorých, ktorí to nepoznajú. A oh. Aha, to sa mi len zdalo. A fúha, už mám plný nos. Mám nádchu, to som asi nevadil. A viackrát sa mi toto video nepodarilo natočiť, no tak možno sa mi to mýli, pretože som dlho nenatáčal proste ani na iné kanály. Ja ich mám, toto je už môj tretí, ja som v tomto studiu proste líder. Som ho vytvoril, je to na môj e-mail a proste tak. A dlho som nenatáčal, tak mám teraz problémy s tým, čo mám hovoriť a tak. Ale nebojte sa, čoskoro budem späť. Dúfam. Ale mal by som byť. By som mal byť čoskoro vo forme. No, vidíte, som nejaký tichý po tej dlhej dobe. Tak, jak som to chcel? Fúha, asi to budem musieť spraviť takto. Áno, tak môže byť. Česku si potom zväčšíme. Prečo nie? Môžeme si to dať takto. Pohode, pohoda, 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 pohoda. No takto si to spravme. Tak. A už mal akasi zdemolovať tie stromy, no tak poďme si zväčšiť náš ostrovček. Tak. Najprv zničíme len tento prvý. Spravme si ho na takúto veľkosť. Na veľkosť. Aby to bolo tam. Takéto, aby to bolo. Fúha, tam som sa pomýlil. Poďme preto. Oh shit.
Oh, sheep. Oh, auto. Fúha, nie som si istý. Uvidíme, správame pre istotu takto. A B, pomýlil som sa, či nie. Čo? Spawnery? Oh my god. Spawnery? Ty kokšo, to čo je? Spawnery? Ale, oh my god, spawnery? To je nejaké... Nemám lak. To na začiatku, keď sa mi načítávalo, asi to bola pravda. Fúha. Ty kokšo, dva spawnery? Dobre, tam sú česky... Čo? Tam je aj posteľ? Aha, asi máme vypnuté difficulty. Oh, čo je v českách? Pritorčku, to je nič. Oh, diamondový sword. Dobre, to tam zatiaľ necháme. Poď, vykradneme to tu. Hop. We are best. Hore. No, jump. Ale pigmeni. A sme sa na tom budú dobre farmiť diamondy. Hej, da čo? Čo tá ramaké diamond? Ja som to vykraftil. Ja som tupý. Proste to som čistý. Tak, tam sa dáme našu jedinú torčku. No ešte tu máme tieto dve... A počkaj, čo je tam? Čo je tam? Viem, že sa to pokračovalo. Ďalšia miestnosť? No tak už máme viac torčiek. Oh. Dobre, neviem čo to je. To si zoberieme. Ani to neviem čo je. Minecraft Monsters Ru. Ani to neviem čo je. A to sú také blbosti. To tiež neviem čo je. Takže všetko zoberieme. A... Oh shit! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Diamondy! Zlato! Ty kokšo, to niečo za blbý skyblock. Tu sú diamondy. Ten, čo som hovoril, také vymakané, že tu majú toto. Ale o spawneroch som nevedel, že tu sú. A pustel? Tu si hneď berem hore. No, zatiaľ tu ešte nechám. Ty kokšo, epic, epické. Poďme na to. Poďme si to spojiť. Hop. Zväčšíme si celý ostrovček. Tak. A počkajte chvíľku. Tak, pokračujeme. Som tu späť. A... Posiel si tu necháme. Musíme otvoriť tú časť. Dobre, to je jedno. Lukáš, poďme si to spraviť. Tak si to zabezpečme. Oh, nope. Dobre, takto. Hop. Šupneme si radšej, aby sme sa tam nezrúbali. Áno, dobrý nápad, keby sme... Nie, to radšej nie. Nemôžeme riskovať. Poďme hore. Hop. Neviem, koľko dneska natočíme tých let's playov, ale za chvíľu budeme končiť, pretože viac ako 15 minútovku nedáme. Vyspíme sa a dáme tomu, že potom už budeme končiť. Ne, nikdy! Ja som zapol. Áno, zapníme. Tak, áno. Čaute. Oh my. Pekný mikrofón. Áno. Ja som tupý. Ešte si poskačem po zahradke. Tak. Hej, chápem to s tým pigmení. Kde? A tu si dám tú mrkvičku. Dobre, to máme. A čo som to chcel? Viem. Dobre, takže... Čaute, ja sa s vami lúčim a bye bye, čaute!